singing low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, never drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a body that's a nose. Vítajte na castingovej lavici. Dámy a páni, vítajte u konečne ďalšieho videa. A dneska tu máme dlho očakávané baliace hlášky. Mám tam Sebastian Vražda. Je prepustený v väznice Ochovere. Som späť. Dnešnom videu je ich trochu menej, ale ako sa vraví, už čo je veľa, to je málo. A podľa mňa to funguje naopak. A to isté si myslia pedofilie s vekom. OK, ale nechcem umražať týchto ľudí, pretože podľa nich láska je láska. A farár je farár. Takže dnešné video bude odlišné od toho prvého. Dneska nejdeme hovoriť o tom, aké baliacie hlášky by ste mali teoreticky použiť. Dneska budeme hovoriť o baliacích hláškach, ktoré by ste že vôbec nemali použiť. Ale že vôbec. Lebo keď vás naučím baliacie hlášky, ktoré by ste nemali používať, tak sa naučte baliacie hlášky, ktoré by ste teoreticky mohli používať. Dáva to zmysel? A ak tá baliacia hláška znie dobre na papieri, takisto ako tvoja výplata v hrubom, tak výsledok môže byť hrozný. Áno, mami. Boskávanie je vraj jazyk lásky, chceš sa porozprávať? Tvoj mami, obťažuje ma tu uchyla! Dávate si bacha, či niekto nemá herpes, lebo to by bol nepríjemný pocit. Každopádne, keď už sa bavíme o ústnej hygiene, niektorí ľudia majú takzvanú dvojprodovku v ústach. Ale tak to je nešto také časté prípady. Však Miško. Ale môže to byť v pohode, pokiaľ ti nesmrdí z ústach, keby si zožral... hovno. Nie si náhodou hovno, lebo si riadne hovno. Aspoň som k vám relatívne príjemný, dobrej miere, bo niektorým je to absolútne jedno. No ty si tá Laura, no fuj, jak si škareda, idem d***iť. Zdravil som, ja som ešte dobrý na vás. Viete, ja vraj som taký poklad, že vraj vždy každého chválim, ale... No. Ja ti poviem s radosťou, keď niečo d***ieš. By vám jeden zvolenčan vedel povedať, ktorého meno sa rímuje Chráchnik. Ale keď sme pri tom zlate, niektoré baby sú fakt, že riadne zlato. Čistá dokonalosť. Od toho najmenšieho detailu, najväčší detail. Tá žena sa volá Ariely pre labužníkov, ktorí sú o samote po večeri. Není zač. Nie sú tvoje rodiče zlaté kopy, lebo vykopali riadne zlato. Čo chceš? Choď preč! Vace maneta. Vace, čo na A ja si myslím, že to bolo riadne komediálne zlato. Áno, mal to byť trápny joke, pokiaľ ste nepochopili. Takisto ani Fero. Týmto nechcem urať žiadneho Fera, okrem Fera uličné. Tvoje oči sú ako zábleskové granáty. Ma ožiaril. No dadal! Uršula, vráť sa! Fera uličného oči by ma tiež oslepili, keby nemá takú dlhou finu. Ale tak, s tým nič nespravím. Bohužiaľ, už ani kaderník. OK, už to fakt po ňom utočím. Keď už tu premyšľame o chlapoch z neznámeho dôvodu, ale ja to nie som, lebo jediný chlap, ktorý mi leží v hlave, je Ryan Reynolds a tomu chlapovi by som presne toto povedal. Si zatknutá za nedovolenie vniknutie do mojich snov. Sice to samovražda rozpráva o láske svojho života, ale Ryan Reynolds je presne ten typ chlapa, ktorého uvidíte na ulici a očarí vás jeho úsmev, jeho krásne líca, jeho krásna hlava. Potom vás očarí ten štípok sarkazmu, ktorý ho proste má dosť a nikdy neviete, ktorý vtip z neho vypadne. Potom, ten pre boha, ten chlap je proste dokonalý. On proste vie hrať seba istého hrdinu v tej najtragickejšej chvíli a tej najtragickejšej situácii. V tomto biznise máme veľa Ryana, ale iba jedného Reynoldsa. Napríklad ja. Ja som Ryan Gosling. Ale čo mám spoločné s Ryanom Reynoldsom? Že nech sa nám deje čokoľvek, vždy sa smejeme a nikdy nezabudneme na vtip. Teraz vám jeden poviem. Môj život. Nie som síce dlh, ale na to ťa donútim kričať. A to ako dokážeš? Tak je to... Ako to dokážeš? Choď preč! Choď preč! Ja nemám rada noci! Nemám rada noci! Choď preč! Kamarát, jedine kto by ma donútil takto kričať, keby moja ďalšia sestra by sa zase prisťahovala naspäť a ja by som musel bývať v pivnici, alebo ako Harry Potter, pekne pod schodami. Keď už hovoríme o tom strachu... Bojíš sa búrky, lebo môj kokot je veľký ako hrom? Jasné, že nie, lebo som suchá ako Sahara. Choď preč! K tomu to vážne neviem čo povedať. Toto musel vymyslieť úplný k***ot. Lebo je to môj nápad. Dobre, jebe na to. No nič, ideme ďalej. Joj, aké tu je teplo. Idem sa opalovať na slnečku.
Ještě aby tam ten tým jako Němci cez polské hranice! OK, dobre, trošku čierneho humoru som sa musel zakomponovať. Lebo tak viete, no, čierny humor je ako jedlo, tiež ho niektorí nemajú, hlavne tie čierne. No nič, ideme ďalej. Počkaj chvíľočku, napravím si cacok. Co potrebuješ? Moje vajcia sú ako dvojičky, keď sa ich dotkneš, vybuchnú. No chadarej ti! Vy ste si reálne mysleli, že v tomto videu nebude žiadny 9-11 joke, tak to sa pekne milíš, kamaráde. Ja verím, keď už použijem dva tieto joky, tak by to proste buchlo v trendoch. Takisto ako do veže. Dobre, začínam byť rábny. Pekné cecky, pockovi však. Chod preč! Nejdem. Nejdem. A tu dámy, môžete krásne vidieť, ako rýchlo je proste muž, prejsť komplimentovo v vašich očiach, až potom ako vyzerajú vaše cecky. Ale hádam, toto by toto je posledný joke o ceckoch. Tvoje cecky sú ako Mount Rushmore. Moja hlava patrí medzi ne. Ja to je, ty kokos. Lebo je to môj nápad. A to už je koniec? Aha, tak ďaká Bohu. Tak poďme na to. Môžeš sa ma dotknúť, chcem povedať kamarátom, že sa ma dotkol anjel. Dobre. A tu sme na konci, dámy a páni. Ako môžete vidieť, naša postava má teraz oficiálne dlhý spánok, ale nebojte sa, on sa vráti. On je niečo ako ten zvolenčan chrachník, ktorý má zákaz približenia od škôlky na 300 metrov, ale aj tak sa vráti. Tak dúfam, že ste sa to užili. V budúci týždeň vás bude čakať behind the scenes z tohto celého. Lebo už to je zeditované, zostrihnuté, je to uploadnuté, predtým, než som toto video stihol dokončiť celé. A verte mi, toto natáčanie bolo funny as fuck, pretože celkovo máme nových ľudí, samovražda je back in the game konečne, týko, čo trvalo to fakt, že kurňa dlho. Budem rád, dáte like, napíšete komentár a dáte aj odber. A zapnite aj zvonček, aby vám neušlo ďalšie nové video. Linky na chalanov máte v opise videa. Takže budem rád, keď sa nájdete na budúci týždeň. A pre televíziu, joj. Páďo, skurvený. Moja láska k tebe je ako imigrant. Nepozná hranice. No bože, to je romantické, milujem ťa. Ja teba, ahoj.